desatiny. Na umiestnenie nevyťazného flobuska 22 korún. Na druhého kegov džínsa 32 korún. Malé poradie bolo 700 korún. V tejto chvíli 7 aktérov 9. dostihov vchádza do prekážkovej dráhy, kde za malú chvíľu bude odštartované. V tejto chvíli tiež štartová zástavka dole a 9. dostihy cena Libentiny boli odštartované vo vedení Wondersten, následuje Florida, Cigaret, Binom, Vyšehrad so stratou Kurt a ešte väčšou stratou Vila. Po absolvovaní prvého skoku vo vedení tempový Cigaret vyhodzol žokej Dušan Andres, na druhej priečke Wonderster, na tretej Cvála Florida, nasleduje favorit Vyšehrad, sledovaný Binomom s odstupom Kurt, za dostupem 50 metrov Cvála Vila. Po malom živom plote stále vo vedení Cigaret, sledovaný dvojicou Wondersten Vyšehrad, na štvrtej priečke Florida. Za malú chvíľu aktéri absolvujú veľký živý plot, ktorý je na diagonále. V tejto chvíli všetci aktéri bez problémov. Pri vbiehaní do obloku stále dvoj-trojdĺžkovom vedení tempový Cigaret, na druhej priečke za malú chvíľu vystrieda Wonderstena Vyšehrad, na štvrtej priečke je Florida, následuje s odstupom 5 dĺžok Binom a s veľkým odstupom Cvála, Kurt a Vila. Na diagonálu behol ako prvý stále Cigaret, pred ním je veľká vodná priekopa, zverenec 20 kubištu úspešne absolvoval veľkú vodu, problémy tam mala Florida, prepadla sa na 4. miesto. Zvyšní aktéri úspešne absolvovali veľkú vodu. Na diagonále sa k vedúcemu Cigaretovi posunul Vyšehrad, na tretej priečke stále Wondersten, nasleduje Florida, Binom, Kurt a Vila. Pred koňmi je Bullfinch, ktorý ako prvý absolvoval Vyšehrad, za ním Cigaret s odstupom Cvála, Wondersten, Florida, Binom, Kurt a Vila. Za malú chvíľu budú kone opäť prekonávať pyramídu priazdeckých oddielov. Dopredu sa posunul Cigaret s žokejom Havličkom, na druhej priečke kontroluje vývoj Cigaret, jeho sedle je žokej Andres. Pred koňmi je tribúnny skok, ktorí budú absolvovať zavedenia Vyšehrada, na druhej priečke Cigaret. Títo dva aktéri úspešne, následuje Wondersten, Florida, Binom, Kurt a Vila. Dostihy sú dosť natiahnuté, avšak vo vedení je stále dvojica favoritov Vyšehrad, ktorý v tejto chvíli absolvuje liverpoolský skok, za ním nasledoval Cigaret, následuje Wondersten, Florida, Binom, Kurt a ďalší zverenec 20 kubištu Vila. Po bloku stále v dvoj-trojdĺžkovom vedení Vyšehrad vedený Jánom Havličkom. Cigaret sa snaží kontrolovať vývoj situácie. Zrejme medzi týmito dvomi aktérmi sa rozhodne o celkovom prvenstve, pretože zvyšným aktérom utekli už približne o 15-20 dĺžok. V tejto chvíli opäť diagonála, na nej veľký anglický skok. Dvojica aktérov v čele úspešne absolvovala. Problémy tam mala opäť Florida, avšak Zdeněk Matisík v jej sedle usedel. Pred koňmi je rozhodujúca fáza dostihu a pred dvojicou vedúcich koní francúzsky skok. Obidvaja úspešne. Cigaret sa posúva bližšie k vedúcemu Vyšehradovi. Uvidíme, ako to bude ďalej. Zvyšok aktérov je zrejme už mimo. Pri vbiehaní do obluku stále vo vedení Vyšehrad, sledovaný Cigaretom. Medzi touto dvojicou sa s maximálnou pravdepodobnosťou rozhodne o víťazovi. Na tretej priečke vzdialený Wondersten, nasleduje Binom, Florida, Vila a unavený Kurt. Pred záhradkami sa zdá, že Vyšehrad uniká Cigaretovi, ktorý je tempár a zrejme má už toho dosť.
avšak Vyšehrad mal na záhradkách drobné problémy a odstup Cigareta sa zmenšil. Uvidíme, či tento vývoj bude ešte dramatický. S veľkou stratou následuje teraz už na tretej priečke Binom, unavený Wondersten, posúva sa dopredu Florida a Vila. Pred posledným stiplovým skokom stále vedie Vyšehrad, sledovaný Cigaretom. Za malú chvíľu konec zabočia na prútenkovú dráhu, kde budú mať pred sebou posledné dve prútené prekážky. Endovi Havličkovi sa úspešne podarilo zatočiť a Vyšehrad má dvoj-trojdĺžkový náskok pred Cigaretom, ktorý sa však ešte nezdáva a jeho odstup nemusí byť konečný. Pred cieľovou rovinou sa Cigaret posúva na bližšiu druhú priečku k vedúcemu Vyšehradovi. Uvidíme, tento súboj v cieľovej rovine bude zaujímavý, nikto iný už vedúcu dvojicu nemôže ohroziť. Cigaret ako prvý skáče, vybehol prútenku a dostáva sa do vedenia. Uvidíme, či bude mať dostatok síl, aby uhájil prvú priečku pred Vyšehradom. Jal Havlíček už len kontroluje pozíciu a Vyšehrad, respektíve Cigaret v týchto dostihov zvíťazí. Na druhej priečke unavený Vyšehrad, ktorého možno silným záverom predbehne Binom. Tak sa stalo. Binom na druhej priečke predstihol v cieli unaveného Vyšehrada.